Najlepšie a najhoršie parfémové novinky tohto roka. Myrhlka od Elaka. Krémová, ovocná, zmyselná a prenikavá. Tento parfém v lete každého upúta. Cap Kamarát od Memo Paris. Sexy, letná, vanilková vôňa. Predstavte si, že jete vanilkovú zmrzlinu v horúci letný deň na pláži. A inak tento parfém mi na koži vydrží cez 10 hodín. Lust in Paradise Extrait od Ex Nihilo. Výraznejšia, ovocnejšia, šťavnatejšia verzia. Za mňa 100-krát lepšia ako tá pôvodná. Toto sa naozaj podarilo. Eau de Tool od Guerlain. Jemný, ženský, romantický. Toto je za mňa ideálny svadobný parfém. Athenize od Parfums de Marly. Nádherný, elegantný ženský parfém. Výrazné biele kvety, sladko z vanilky a prenikavosť ako valaja. Niečo, čo sa nepodarilo, Lau Hibiscus od Amouage. Mne to vonia ako vodná fajka a kyslé gumené cukríky. Takéto niečo by som čakala od Kajali a nie od Amouage za 365 eur. Metal Lavender od Mathieu Premier. Mne to vonia ako luxusný repelent. Nemôžem si pomôcť, levandula mi evokuje repelent, takže za mňa určite nie. Skúšali ste tieto parfémové novinky, ktorý sa vám páči a ktorý naopak vôbec nie?